Jazvy. Tie na duši sú boľavé, tie na tele sú viditeľné. Dnes vám poradíme, ako sa ich zbaviť, pretože už druhýkrát sa nachádzame na návšteve kliniky plastickej chirurgie, kde vám ponúkame exkluzívny pohľad na zákroky a procedúry, nad ktorými ste možno už uvažovali a o ktorých ste možno ešte nič nepočuli. Tak poďme na to, tu by sa mali odstraňovať tie jazvy. Dobré ráno, želám pani doktorke Sandre Novotnej. Sandri, ahoj. Dobré ráno. Tak čo, už máme nejaké jazvičky odstránené? Áno, práve prebieha zákrok frakčným laserom. Je to ablačný laser, to znamená, že s jazvičkami aj odchádza povrchová vrstva kože. Je to jeden zo spôsobov odstraňovania jazvičiek, najčastejšie jaziev po akné. Ako dlho trvá, kým sa takáto jazva úplne stratí? To je veľmi individuálne. Samozrejme je to vždy na skúsenosti toho dermatologa, že musí odhadnúť ten stav, porozprávať sa s pacientom a vtedy mu až vie povedať, koľko asi ošetrení, pretože napríklad niektoré jazvičky vyzerajú ako špendlíková hlavička, sú úplne malinké a my keď ich takto laserom otvoríme, oni sa ešte naopak po prvom ošetrení môžu ako keby zvýrazniť, pretože otvoríme ten lievik, ktorý sa nachádza na spodu, čiže tam až po druhom, po treťom ošetrení dochádza ku krásnemu efektu. Naopak niektoré jazvy sú široké, rozsiahle a po prvom ošetrení dochádza k absolútnemu zahojeniu, takže naozaj to je individuálne, ale takisto nemôžeme tú problematiku jazie zúžiť len na odstránenie frakčným laserom. Existuje mnoho spôsobov, preto je dôležité vždy vyšetrenie, lekár pozrie a určí najlepší spôsob. Niekedy napríklad stačí injekčná aplikácia kortikoidov a jazva sa krásne stiahne. Znamená, že mi môže zmiznúť aj veľká jazva, napríklad po nejakom operačnom zákroku, mám vybraté slepé črevo, mám tam veľkú jazvu a vy ma jej zbavíte? Každá jazva je riešiteľná, samozrejme niekedy sa vyžaduje aj kombinácia metód, to znamená, že niekedy injekčne aplikujeme kortikoid, zbrúsime laserom, následne aplikujeme vlastný tuk alebo aplikujeme kyselinu hyaluronovú, ak tá jazva je vtiahnutá, naozaj to nie je možné povedať, že jazva sa lieči týmto spôsobom. Existuje koľko jaziev, toľko spôsobov liečby. Ďakujem veľmi pekne. Teraz by sme sa mali už o malú chvíľu pozrieť na to, ako sa odstraňujú strie. A vraj to ide. No tak toto je pre mňa tiež novinka, veľká zaujímavosť a pre mňa osobne, aj keď pracujem s laserami, už asi 15 rokov, veľké prekvapenie. Ak ste zvedaví na to prekvapenie, zostaňte s nami, už v ďalšom vstupe to uvidíte. Dobré ráno.